Aký kmitací model môže byť základom toho celého systému. Pri miestnej regulácii, teda pri spontánnom vazomociu, sme to dokázali pomerne jednoducho stanoviť. Bol to BMR+, skôr vyvinutá druhá generácia prístroja. Bol to obrovský pokrok a viete prečo? Lebo bolo prekvapujúce, že tak jednoducho sa naštartuje prirodzený regulačný proces, ktorý je v skutočnosti nesmierne zložitý biochemický systém. Potom sme museli vymyslieť to, ako je možné zladiť alebo zharmonizovať vyššiu a lokálnu reguláciu. Museli sme stanoviť špeciálnu signálovú konfiguráciu práve na tento problém. Tým sa stala terapia lepšou, jej následné účinky trvajú dlhšie. Abklingzeiten. Das begründet die stärkere Wirksamkeit, vor allem aber die längeren Abklingzeiten. A kutatásfejlesztés során felismerésre került a rugalmas érfalmozgás, a vazomóció, és ezért Počas výskumu bol spoznaný autorytmický pohyb stien ciev vazomócio. Impuls BMR modulovali tak, aby ešte viac ovplyvnil pružnosť mikrociev, čím je účinok prístroja na zlepšenie mikrocirkulácie o mnoho lepší. Pri ďalšom rozvoji sa podarilo znovu modulovať tento základný BMR impuls, čím dosiahli predĺženie doby účinku terapie. Medzičasom však spoznali aj to, že v noci sa zmení rozptýlenie krvi v organizme. Cez noc zohrávajú dôležitejšiu úlohu iné orgány ako cez deň. V záujme podpory imunity má napríklad veľmi dôležitú rolu prekrvenie črevného systému, kým v záujme detoxikácie pracuje silnejšie pečeň. Inovovaný nový tvar impulzu podporuje jednak fungovanie týchto orgánov v noci počas spánku, na druhej strane tento špeciálny nočný impuls napomáha k hĺbšiemu spánku, preto sa ráno zobudíme viac oddychnutí. Forma segíti a mélyebb alvást, ezáltal reggel pihentebben ébredünk. Teraz, keď sme už väčšiu časť výskumu a rozvoja dokončili, je na rade informovanie odbornej verejnosti, aby praktickí lekári, klinickí pracovníci, odborní lekári spoznali a začali aplikovať túto terapiu. Ďalším krokom bude vyškolenie odborných pracovníkov. Výskumná a rozvojová činnosť samozrejme pokračuje ďalej. Jeden úsek už máme za sebou, ale počas výskumného procesu sa vyskytlo mnoho zaujímavých otázok, na ktoré hľadáme odpovede a s ktorými sa musíme zaoberať. V rámci Európskej únie je certifikačné konanie jednotné. BMR vo všetkom spĺňa stanovené podmienky. Je oficiálnou zdravotníckou pomôckou a liečebným postupom, disponuje platným certifikátom o klasifikovaní v rámci Európskej únie. V krajinách mimo EÚ skúmajú a kontrolujú prístroj cez vlastný certifikačný a kontrolný systém. Prístroj a terapia všade spĺňajú potrebné kritériá. Prístroj môže používať a obsluhovať každý vo svojej domácnosti. Aj pri individuálnom použití je však veľmi dôležité, aby ošetrenie základnej choroby vykonával odborník. Diabetologický pacient teda musí naďalej chodiť na diabetologické ošetrenie, alebo pacient so srdcovo-cievnym ochorením musí naďalej navštevovať kardiológa. BMR terapia nenahradzuje lekárskú starostlivosť. Pomáha síce pri uzdravení, ale ak niekto ho používa doma, pomáha pri prevencii alebo ošetrení cievnych porúch. Človek je v podstate empirický tvor, teda prijíma to, čo prežíva. V našom vzdelávacom systéme ešte stále nie sú dostatočne zakotvené alternatívne metódy liečenia, teda ani svetelná, ani magnetoterapia, už ani nehovoriac o rôznych iných holistických a manuálnych metódach. Ten, kto to neskúšal a neaplikuje, určite bude pristupovať skepticky, veď nemá žiadne skúsenosti. K tomu je potrebné si osvojiť úplne iný pohľad na liečenie. V podstate som sa nemohol samostatne ani pohybovať. Pri dennom používaní BMR-u sa môj zdravotný stav výrazne zlepšil a celkovo kvalita môjho života. BMR terapia je v Európe všeobecne známa, ale takmer niet krajiny na svete, kde by sa neobjavil. Od zavedenia a aplikovania tohto prístroja sme z rôznych častí sveta dostali len pozitívne odozvy.